Dámy a páni, veľmi pekne vás poprosím, všetci tí z vás, ktorí máte vence, kytice a chcete sa pokloniť pamiatke bojovníkov proti nacizmu a fašizmu, poprosím vás, urobme tu v strede taký jeden pekný rad a ten rad spoločne potom položí vence a kyticu k pamätníku. Ďakujem pekne. Chcel som sa pozrieť, že koľko ľudí si váži skutočnosť, že vlastne 9. mája, keď som ešte bol aj malý, sme si vážili to, že nebol náš národ vyvraždený a podobne. Všetko vďaka tomu, že sme mali vlastný štát, a v ktorom bol kňaz na čele doktor Tiso, a keď nás armáda Sovietskeho zväzu a v podstate ochránila, tak vlastne my sme šťastný národ, že sme mali vždycky na čele takých ľudí, ktorí neboli vraždiaci, však pán prezident Tiso nebol ani na zozname vojnových zločincov. Toto všetko robia tí, ktorí sú v pozadí. No a kto je v pozadí? Keď ešte hovorí aj to, že Amerika vlastne ona bola tá, ktorá vyťazila druhú svetovú vojnu, a v Bratislave kto bombardoval? No, Apollo. No vidíte to tak, čiže Igor, či chceš, či nechceš? Dobre, už začnú za chvíľu. Tak som veľmi rád, že ľudia si vážia, že teda, že aj Števo Harabín prišiel a vážia si skutkové stavy a podstatu slovenského národa. Dobre? Ďakujem.
Ako je to toto, ten stroj? Švec? Ja sa idem spýtať, či tam nemôže dať nejaký úvod. Môžem sa spýtať, nemáte tu také nejaké také, či nemáte nejaké také nahrávky, také ako k tomu, ani na zábavu, dobre? Ďakujem. Však je kopec takých pesniček vojenských, všelijakých. Radšej nech nepúšťa nič, ako má toto púšťať. No zase. Tanečné. Zase na kráľovej My sme na tanečnom nejakom, ale... Ale však pretáča, len potrebujú. Však aj to nejakú úctu treba, ale nie takéto pesničky. Páni, však to pretáča, len... Ja musím sa napísať sa nejakú pesničky, ale nie to, čo teraz niečo povedal. Podľa mňa nepríprav, alebo na takéto niečo, aby si naozaj napredstavili. Pána som sa chcel spýtať, čo vám vedie na páča. A čo viedlo Ježíša Krista, že sa dal ukrižovať? Lebo sa nemusel dať ukrižovať. Ale prečo to robí? Lebo chcel spravodlivosť na sveta. A my robíme presne to isté. Ideme v šlapajách Ježíša Krista. Áno, samozrejme. Nič iné to nie je. Mohli by sme sedieť doma. No. Pozrite sa, ja som vyrastal ako chlapec za socializmu, keď vládol komunistický režim. Pokrstený som v kostole, birmovaný, všetko som, príjmanie som mal, oženil som sa v kostole, deti som si dal krstiť. Čiže aj to obdobie, keď vlastne vládli tu akože tí ľavičiari v tom čase, nelikvidovali nás tí, ktorí sme si vážili Ježiša Krista a mali sme vzťah k kresťanstvu. Ja hovorím v našom národe, vôbec nie je pravda. Naši ľudia sú dobrí. Horšie je to, že vždycky tí, ktorí slúžia diablovi, zneužívajú všetko a potom... Rusi to nebudú. Tak aj tento God vravel, že sa skrýval pred bombardovaním Plzni, on je Plzeňak. No. To je život. Vždy musíme rátať. A najnebezpečnejší sú tí, ktorí sú infiltrovaní a hrajú divadlo. A tí, ktorí chcú ovládať svet, takže dajú si naľavo svojich ľudí, napravo svojich ľudí, aby bol cirkus, aby sa vzájomne vraždili a oni, aby potom rozhodovali. Rozmýšľajme, kto to je. Plánované a v podstate sa im darí. No a kde sú tí, kto je dneska miliardárom a takýmto? Ty si? Ja som tiež není. Ja som normálne pracoval. Jaké je možné, že toľko miliard majú? A ľudia tu niektorí ani nevedia, čo si majú kúpiť v obchode. Ale nechcem byť nejaký, ale ja som do politiky nešiel preto, aby som tam zarábal. Ja som išiel preto, že som mal slovenské srdce. A dneska si pozrite, ak si zvyšujú platy. To nie je normálne, keď vedia, aká je situácia. Dôchodcovia majú 300-400 eur a oni si robia 10 000. A tých ľudia, čo robili celý život, majú pár stovák. A oni nič neurobia, príde do parlamentu, zvolia ho tam omylom a hneď dostane veľký plat. Najprv si to zaslúž a potom. To by som musel tu dlhšie rozprávať. Ale však veď aj tu veľa ľudí umrelo za to, že chceli pravdu. Život je taký. Nepomôžete si. Stalin победил, выиграл, да? Кто победил? Сталин победил. Сталин победил, сегодня праздник. Большой.
День Победы. Главный командир. Командир, главный, он победил. Сегодня это главный командир, государь. Да? Сталин. Я каждый рок приезжаю здесь, сделаю поклон. Что нас освободили. А мне все равно, я не боюсь. Советские... Чего мне бояться? Не боятся. Можете вы немножко сказать там? Почему приехали? Скажите, ну. Почему пришла? Я каждый год прихожу, потому что я чту память своего деда, который воевал. И для него это была большая гордость. Он ждал именно 9 мая, ни день рождения, ни что-либо другое, никакой другой праздник как бы не давал ему такое огромное счастье, как День Победы. Он этим гордился, он через это прошел, вот, он это очень хорошо знает. За целых 5 лет он свою молодость с этим же и умер, с такой гордостью. Поэтому я хочу чтить и нести эту память. Пока память будет жива, будет жива. Так, спасибо, да? А? Надо учиться еще. Учиться. Učili sme sa veľa kedy, ale 60 rokov dozadu. Lenin. Učiť sa, Lenin. Trikrát to povedal, nie dvakrát, trikrát. Ja som povedala len dvakrát. No. A nesmiem začať do politiky, lebo by vám vybuchli tí telefóny. Zajtra je deň Matiek, tak začnite Zajtra je deň Matiek? Pozajtra. Áno. Začnite o láske. O láske. Lebo ja keď začnem o politike a na tých progresívcov tlak 250. A teraz... začínate o politike? No, to len jednu vetu som pripomenula. O láske. Ale Ferry, všade tá vidím. Chudatenko moje, jak minule útočí. To natáčate? Ježiš, ne. Do celého sveta, aj Trumpovi to posiela. Áno, aj Trumpovi. Putinkovi môžeš, Putinovi. Áno. Nie je zastáte to. Pozdravujem Moskvu. Ja milujem Rusov. A jej hviezdičky, keď idú. Ja mám zimu, normálne zimu. Ja všade... Dámy a páni, dobrý deň, vítam vás tu na Slavíne. Dnes sme sa stretli pri príležitosti 80. výročia porážky nemeckého nacizmu a talianskeho fašizmu. Vítam medzi nami predsedu Slovenského hnutia obrody magistra Roberta Šveca. Ďalej vítam medzi nami doktora Štefana Harabina. A ďalej vítam pána Branislava Ondruška, člena predsedníctva Národnej strany Domov. Dámy a páni, na úvod zaznie najkrajšia štátna hymna na svete, teda tá naša. Yeah.
Dámy a páni, na úvod teda poprosím predsedu Slovenského hnutia obrody Roberta Šveca o pár slov. Dámy a páni, Slovenky a Slováci, Slovania, ďakujem v prvom rade, že ste prišli v takomto počte. Osobne si to veľmi vážim. A som veľmi rád, že sme sa tu zišli práve 9. mája. Prečo oslavujeme porážku nemeckého nacizmu a talianskeho fašizmu aj my na Slovensku? 9. Odpoveď je úplne jednoduchá, pretože slovanské národy východnej Európy, ktoré porazili nemecký nacizmus a taliansky fašizmus. Slovanské národy najviac trpeli v druhej svetovej vojne. Prišli o niekoľko desiatok miliónov obyvateľov, ľudí, vojakov a civilistov. Preto sa aj my hrdo hlásime k 9. máju. Dnes sme svedkami toho, že pomýlené skupiny ľudí aj na Slovensku, žiaľ aj na Slovensku, sa snažia prekrútiť dejiny a historickú pravdu. Hovoria, že sovietská armáda nás neoslobodila. Plníme náš sľub. Pokračujeme v spolupráci a chceme, aby občania Slovenskej republiky videli, že normálni, rozumní ľudia, normálni a rozumní politickí, občianski aktivisti, ale aj subjekty vedia komunikovať a vedia spolupracovať. A spoločne dnes z Oslavína symbolicky 9. mája vysielame do celej Európy a sveta posolstvo, že Slováci nikdy nezabudnú na tých, ktorí oslobodili Slovensko a že sme im za to vďační. Ďakujem pekne a teraz by som poprosil doktora Harabina. Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni, funguje to? Áno. Lebo môžem aj hlasnejšie rozprávať, ale zatiaľ netreba. Ja som veľmi rád, že sa uskutočňuje tento pietný akt, ako povedal kolega predseda Švec 9. mája, pretože história je úplne jasná. Anglosasi chceli si privodiť víťazstvo ako spojenec Sovietskeho zväzu a preto podpisovali so zostatkami fašistov kapituláciu 8. mája. Stalin správne, keďže dominujúcu rolu vo víťazstve nad fašizmom a nacizmom mala sovietská červená armáda, trval na tom, že bezpodmienečná kapitulácia musí byť podpísaná v Berlíne. A to sa aj stalo a to už bolo 9. mája. Preto hneď po akože spoločenských zmenách v 90. rokoch okamžite menili dátum z 9. mája na 8. mája. Tam už začala falzifikácia histórie, ktorá dnes nadobúda také rozmery, že už Anglosasi vyhrali vojnu. Normandskú operáciu začali už keď bolo úplne jasné v lete 1944, že Červená armáda sa nezmieriteľne rýchlým tempom blíži do Berlína. Ja v spojitosti s tým, čo tu bolo aj povedané, v tejto druhej svetovej vojne išlo o jasnú konfrontáciu medzi Anglosasmi a Slovanmi. Pre históriu si zopakujme obsah stretnutia Hitlera s Antoneskom v novembri 27. 41 je doslovný prepis. Stalin mal super kontrarozviedku. Je doslovný prepis, kedy Hitler hovorí Antoneskovi, my sa musíme spojiť. Tu nejde o konflikt ideologický so Sovietským zväzom. Tu ide o konflikt biologický. Ide nám o zlikvidovanie všetkých Slovanov. Taká je historická pravda. A my musíme dominovať v
v Európe. Germánska rasa a latínska rasa. Toto je tak zjavný historický fakt, ktorý sa zmazať nedá. Čiže v druhej svetovej vojne išlo o konfrontáciu Slovanov s ambíciami Germanov zlikvidovať Sovietský zväz. Nie ideologický Slovanov, aby mohli ovládnuť priestor. A toto sa opakuje aj teraz. Veď vidíme, že celá západná Európa sa zjednotila na území Ukrajiny proti Ruskej federácii. A o čo sa hrá? Znovu sa hrá o to, aby porážkou Ruskej federácie dosiahli tie ciele, ktoré nedosiahol Hitler, aj za účelom rozdelenia Ruska a ovládnutia zdrojov. Ale tu pripomeňme ešte jeden fakt. Ako pristupuje k človečenstvu, ľudstvu a k národom Sovietský zväz ústami v tom čase Stalina. Aj Briti, aj Američania mali v záujme zlikvidovať Nemcov ako národ. Nemcov ako národ za to, že dovolili Hitlerovi ich nasmerovať na Rusko. A vtedy Stalin povedal: Hitlerovia prichádzajú a odchádzajú, ale nemecký národ zostáva. Čiže tým pádom jasne demonstroval, že Slovania nie sú proti žiadnemu národu. My sa tu stretávame preto, aby sme poďakovali všetkým obetiam Červenej armády, pretože bez ich hrdinských činov by Československo, teda ani Česko, ani Slovensko, neexistovalo. My by sme tu dnes neboli. Ani Slováci, ani Česi, ani Poliaci, ani Srbi, ani Macedonci, ani Rusi, ani Bielorusi, alebo Malorusi. Taký je historický fakt. Preto poďakujme touto účasťou Červenej armáde a myslím si, že drvivá väčšina Slovákov, i keď nie je tu veľké množstvo, ale v srdciach nosí pamiatku obeti Červenej armády. Ďakujeme pekne a teraz by som poprosil člena predsedníctva Národnej strany domov, pána Ondrušku. Ďakujem pekne za slovo. Prajem vám krásne popoludnie, milí Slováci, drahé Slovenky. Dnes tu stojím pred vami v mene Pavla Slotu, predsedu politickej strany Domov národná strana, keďže dnes tu nemohol stáť na tomto našom posvätnom mieste, pretože vzdáva hold úctu padlým hrdinom Červenej armády v ruskom Petrohrade, tak dnes v jeho mene tu stojím ja a moji spolustraníci, aby sme vyjadrili obrovskú úctu a pokoru pred tými, ktorí nás oslobodili. Ja veľmi pekne ďakujem za slova, ktoré tu zazneli z úst mojich predrečníkov. Budem sa snažiť byť stručnejší, lebo z historiografie bolo pomenované všetko podstatné. Chcem možno, že apelovať aj v duchu svojho povolania psychológa, aby sme si všetci uvedomili, že niekde v hĺbke našej biologickej podstaty, niekde v našom DNA je zakodovaný pud. Jeden obrovský nebezpečný pud agresivity, a je prítomný naozaj v každom jednom z nás a je veľmi nebezpečné, aby sa tento pud prebudil. Prebudil v rozmeroch, ako sa to začalo diať v
v 30. rokoch 20. storočia, keď niekto účelovo tento pud v masách začal prebúdzať. Vytvorilo to takú spoločenskú situáciu, v ktorej zloba, hnev a nenávisť dosiahla takých obľudných rozmerov, bola vyjadrená v ideológiách nacizmu a fašizmu, ako bolo spomínané, a výsledok toho bola najkrutejšia a najbrutálnejšia vojna v dejinách ľudstva. My tu stojíme práve z toho dôvodu, aby sme tu zdali hold tým, ktorí hrdinsky bojovali a toto číre zlo porazili. Neviem, keď dnes sledujem médiá, počúvam vyjadrenia rôznych politikov a najmä tých západných. Nechcem použiť vulgárne slova na tomto mieste, ale som zhrozený, keď vidím, že niekde niečo zlyhalo. Zlyhalo vzdelávanie? Kde sme pochýbili? Laxne sa pristupovalo k osvete? Alebo zlyhali vedy o človeku, ktoré pojednávajú o dynamike sociálnych systémov? Alebo vedy, ktoré riešia manipulatívne techniky, evolučné mechanizmy, ktorými sa riadíme? Pravdepodobne áno. A práve preto my musíme si dennodenne, nielen v sviatky alebo výročia, stáť pred pamätníkmi, pamätnými tabulami, sochami. Oni sú neni na okrasu. Oni odkazujú a symbolizujú na tých, ktorí sa hrdinsky postavili a porazili niečo, čo si nedokážeme predstaviť. Som rád, že vás tu vidím a budem rád, keď im teraz vzdáme hold. Ďakujem pekne. Dámy a páni, dovolte, aby som ešte povedal 2-3 vety. Byť vlastencom a pripomínať si 9. máj nie je v rozpore. Ochraňovať národné a štátne záujmy Slovenskej republiky a hlásiť sa k 9. máju nie je v rozpore. Stať pevne na pozíciách slovenskej štátnosti a hlásiť sa k 9. máju nie je v rozpore. Je to dejinný vývoj, ide to ruka v ruke. Pretože všetci sme nie iba Slováci, občania Slovenskej republiky, ale sme aj Slovania. A na to pamätajme. Dámy a páni, ešte by som predtým, ako budeme klásť vence, mám informáciu, že je tu milé dievča, ktoré nám zaspieva peknú pesničku. Zuzka, poprosím ťa. Tu je. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила про степного сизоварла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Ой, и песня, песенка девичья, ты лети за ясным солнцем вслед, и бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. И бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. Пусть он вспомнит девушку простую и услышит, как она поет. Пусть
Пусть он землю сбережет родную, а любовь Катюша сбережет. Пусть он землю сбережет родную, а любовь Катюша сбережет. Цветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Ďakujeme krásne, bolo to úžasné. Dámy a páni, teraz pristúpime k samotnému aktu kladenia vencov. Poprosím vás, odtiaľto môžeme utvoriť taký rad a... Jednu vsúku. Tuto pán Máčovský, tu nám zarecituje kus krásnej básne Morho. Je to taký úryvok, ktorý sa veľmi hodí k tomuto miestu, k tejto chvíli. Krásna zem. Jej končiny valný Dunaj vlaží, tam Tatra skalnou hradbou okolo nej sa veží. A zem to požehnaná. Chvála Bohu z neba, máme pri vernej práci voždy svoj kus chleba. Zvyk náš nie je napádať cudzie vlasti zbrojom. Slova na svojom seje, až nielen na svojom. Cudzie nežiada. Ale keď na naše dvere zaklope ruka cudzia v úprimnej dôvere, kto je ten je? Či on zblízka, či zďaleka? Vodne i v noci na stole dar Božího čaká. Pravda Bohy vydaná káže nám Slovanom, pána mať je neprávosť a väčšia je byť pánom. A človek na človeka u nás nemá práva. Sveté naše heslo je sloboda a sláva. Neraz našu krásnu vlast vrah. Mestá lahli popolom a ľud úbohý bitý cudzím dostal sa pod nohy. Vláhal už víťaz pyšný, zlomili sme jarmo. A kdeže sú tí, čo nad nami vládli? My stojíme, ale oni padli. Lebo veky to svedčia vo knihách osudu, tak stojí napísané o slovanskom ľudu. Tú zem, ktorú v údel Slovanom dali nebesá, tá zem hrobom každému vrahovi stane sa. Ďakujeme krásne. Úžasné. Dobre, môžeme sa teda tuto zoradiť a pôjdeme postupne.
Ja tam bojím. Vývoj je nezastaviteľný. Ide za rok. Za ten je za rok. A vy ste...